Aj nasledujúce číslo bude dôkazom, že aj tento rok nie je iný. Na pódium prichádzajú deti z Strálaškoly z Nitry a ešte špeciálny host z Prahy, Dano. Dám tip. Daj tip. Meky Žbírka. Kenny. Cestu stojí, len sa neboj, len poď. Stúpame z lany, zázrak sa stane, ten vietor môže k nám. Návod na lietanie, viem, že všade tam je, kde ťa mám, čo ťa mám. Zadívajme z hora, tam je škola, tam les. Denny, už nad mestom znáša zavoj, my dvaja v ďalke sme boj. Jeden moc k tú cestu stojí, len sa neboj, len poď. Stúpame z lane, zázrak sa stane, ten vietor môže k nám. Návod na lietanie, viem, že všade tam je, kde ťa mám, tu ťa mám. Tu ťa mám. Deti z Strálaškoly v Nitre. A vy môžete ďalej telefonovať. Neviem, či to... Počujeme sa, pán Meky Žbírka? Áno, počujeme sa. Ja by som chcel poďakovať tej úžasnej kapele, ktorá ma tu dnes doprovodila. Aj všetkým spevákom. A predovšetkým by som rád poďakoval tým, ktorí prispeli hodine deťom. Ďakujeme veľmi pekne. Pokračujte v tom.